Můžeme? Takže ahoj. Ahoj. Zdravíme Miloš A Láďa. U našeho dalšího, myslím, čtvrtý díl. Poradí čtvrtého dílu a dneska natáčíme v krásném prostředí tady u rybníka, jsme na rybách a užíváme si to tady krásně a zjistili jsme, že keď nejdou ryby, když nejdou ryby, tak bychom mohli něco nahrát. A to uděláme tak, že si seženeme nějaký mobilní zařízení, který nám umožní to, když nás něco napadne, něco krásného, co bychom mohli nahrát, že bychom si to mohli nahrát. tak. A mobilné zariadenia nie sú preto mobilné, že to je odvodené od slova mobil, ale pretože sú mobilné, pretože sme s nimi mobilní a môžeme ich používať kdekoľvek, napríklad aj na rybách. Na to, aby sme boli úplne vybavení, použijeme nejakú powerbank, Aby sme měli energii na cesty. ktorá nám dodá energiu, okrem iných vecí. Tak. No, takže tak ja. budeme si hovoriť o mobilných Budu se aplikáciách, ktorým veľkých zástupcov, výrobcom týchto aplikácií na takéto zariadenia je firma IK Multimedia, a predstavíme si aj dva hardvery. Jeden z nich je iRig Pre, ktorý slúži na mobilné nahrávanie. Samozrejme dá sa použiť aj v štúdiu, ale prioritne je určené na mobilné nahrávanie v teréne prostredníctvom mikrofónu. A ten mikrofón sa dá použiť dynamicky, ale aj kondenzátorový. Čiže tri polohy vypnuté, to je jasné. Zapnuté, vtedy nám funguje dynamický mikrofón, môžeme pripojiť dynamický mikrofón. A pozor, má to fantómové napájanie, takže kondenzátorové. Celé to je poháňané 9V batériou. Tu pichneme mikrofón, tu si dáme sluchátka a toto ide do zariadenia. Podobne funguje aj iRig pro kytaru, který nám umožní připojit kytaru symetrickým, nesymetrickým jackem 6,3. Tady zase sluchátka můžeme připojit a zapojit se do sluchátkového výstupu. A díky tomu, že IK Multimedia nebo IK Multimedia je vlastně firma, která se zaoberá nejenom světem naším jablečným iOS, ale i androidiáckým svetem. Pretože zistili, že je to pre nich dosť veľký trh, tak vyrábajú tieto zariadenia v sivom, teda v šedom prevedení a tie slúžia na používanie s Androidom. Takže to není univerzální. Presne tak. Keď budete kupovať toto zariadenie, treba sa pozrieť na farbu, avšak pre Androidiaky je tam oklieštená škála, nemajú ich toľko ako na Apple. Tam jde vlastně o verzi toho samotného. A vždycky si treba skontrolovať, či to vaše konkrétne zariadenie bude s tým spolupracovať. Myslím, je to tam na stránkach uvedené, ktorý mobil, ktorý tablet s tým spolupracuje. U Apple je to jednoduché, tam to spolupracuje všetko. Tam není, že nespolupracuje. No a budeme si hovoriť hlavne teraz o tých aplikáciách, ktoré firma IK Multimedia zastupuje, teda vyrába. Takže poďme na to. No, já ještě tady doplním, že co mám... Jistě, on doplní. Já doplním, Počkej. až Miloš skončí tady se svými softwarovými produkty a hardwarovými produkty od IK Multimedia, tak já ukážu nějakou zajímavost z OnSongu a bude to, jak si uděláme stránkování v písničce a jak si můžeme přepínat za pomocí nějakého MIDI interfejsu v průběhu skladby, program change nebo jakýkoliv MIDI kontroler a umožňuje nám to třeba řídit hal nebo přepínat efekt na kytaře nebo cokoliv. No, keď máme dobrý stojan alebo niekoho, kto nám to podrží, zapneme si OnSong, zoberieme gitárku a príhoničku vyhrávame. A to je nápad, jdem na to. No jistě. Takže... Ne, až skončíme díl, tak si to potom uděláme nějakou krátkou reportáž o tom, jak jsme tady vystoupili na rybníku a ryby byly hotové. Takže teraz si pozriete. Jdeme na to. IK Multimedia, hardware, software. Na obrázku vidíme 4 zariadenia. Zľava je to iRig 2, čo je najnovšia verzia iRig, ktorý sme si predstavili v úvode.
slúži na pripojenie gitary alebo basy. Ďalej je to iRig HD, čo je vlastne univerzálne rozhranie audio aj MIDI. Dá sa pripojiť na iOS zariadenia, ale beží aj na PC a Mac. Takže v takejto malej škatulke máte úplne všetko. Tretí v poradí je iRig Pre, ten sme takisto na začiatku videli. Dá sa s ním pripojiť mikrofón, dynamický či kondenzátorový, ktorý vyžaduje frontálne napájanie. A posledný je iRig Blueboard. Je to bluetoothové MIDI rozhranie, ktoré slúži na ovládanie aplikácie Amplitude, ale dá sa použiť aj na VocalLive, SampleTank alebo Grand Piano. Všetko je to od IQ Multimedia. Už sa s ním dá ovládať aj aplikácia tretích strán, napríklad GarageBand. A je to klasický, ako keby gitarový štvorpedál. Poďme si predstaviť aplikáciu Amplitude. Existujú dve verzie. Jedna je pre iPhone alebo iPod Touch a tá druhá pre iPad. Donedávna nebolo možné zakúpené efekty medzi zariadeniami šerovať. Čiže keď som si niečo zakúpil pre iPhone, nefungovali mi to na iPad. Zakúpil som ale výhodný balíček a tam to funguje na obidve zariadenia, čiže kúpil som to cez iPhone, funguje mi to aj na iPade. Či to ale funguje aj pri ostatných zakúpených doplnkoch, to neviem, nikde som sa o tom nedočítal. Teraz si ukážeme, ako to všetko spolu funguje. V Amplitude je možné spolu používať až 6 efektov, čo je myslím postačujúce aj pre náročných gitaristov. Efekt si vyberieme kliknutím na horné menu a zo zrolovanej ponuky pridáme či vymeníme pedál. Stlačením aktivujeme efekt a hodnoty je možno nastavovať ako na štandardnom hardwareovom pedáli. Zvuk je možno ovládať v reálnom čase a na ovládanie sa dá použiť aj spomínaný iRig Blueboard. Poradie efektov môžeme ľubovoľne kombinovať, meniť, čím dostaneme požadovaný zvuk. Combo. Po jeho aktivácii sa naefektovaný zvuk dostane na ďalší simulátor. Zase máme možnosť výberu zo svedčených značiek, teda je naozaj čo vyberať. Pri zmene je vhodné stlmiť zvuk, aby nedošlo k podobným hlasitostným výkonom, ako ste počuli. Ďalším nástrojom pre úpravu zvuku je simulácia mikrofónu. Tento balík nemám zakúpený a tak si vám ukážeme, ako to vyzerá. V Amplitude je nespočetné množstvo efektov, čo sa týka pedálov, gitarových hlav, simulácií mikrofónu a stále ďalšie a ďalšie pribúdajú, takže naozaj si vybere gitarista alebo basgitarista tú svoju obľúbenú značku a nakonfiguruje, nasimuluje si svoj požadovaný aparát. Ďalším nástrojom v aplikácii Amplitude je Loop Drummer. Je to výborný pomocník pri cvičení, ale vygenerovaný rytmus môžete nahrať a použiť v celej skladbe a dá sa vyexportovať do iných aplikácií. Na výber máme štýly jazz, funky, country, blues, rock, elektro, latin, metal, pop, punk a reggae. Po dve variácie, intro, mind AB, variáciu AB, fill, prechod AB a outro. Tak ako poznáme z klasických samohrajok klávesových.
Pri cvičení sa hodí funkcia randomize a looper sám prepína variácie, ako sa mu zachce, aby to cvičenie bolo takým nudným. Výslednú prácu, ako som už vravel, si môžeme vyexportovať, použiť v inej aplikácii. No a nie poslednou funkciou, ale zaujímavou je 8 stopy rekorder. V základe máme jednoduchý retromixer, nahrávajúci akože na magnetický pás. Pre každú stopu mám volum, panorámu, mute a zapnutie, alebo teda vypnutie efektu, ktorý je v slúčke. Intenzita sa zobrazuje prostredníctvom analogových ukazovateľov. Pre každý track máme ešte k dispozícii trojpasový equalizer. Celé to zastrešuje Master Effect panel, kde sa môžu poslať až dva efekty. Je to Send 1, Send 2, ďalej je to parametrický equalizer a kompresor. No a na synchronizáciu zvukovú je možné použiť integrovaný jednoduchý metronóm. Ak potrebujeme dôslednejšie editovať, je tu možnosť prepnúť do rozhrania pripomínajúce štandardné DAW Studio, kde sa nám aj graficky zobrazia nahraté údaje, ktoré možno medzi sebou kopírovať alebo inak editovať. Poďme do menu. Tam sa nachádza správa účtu, nastavenie vstupov, výstupov, úrovne záznamu, možnosť vypnutia či zapnutia vstávaného mikrofónu, nastavenia spôsobu monitorovania, nastavenia latencie. To je vhodné upraviť, ak
používate starší iPad, aplikácia nestíha. Čím novšie zariadenie, tým si môžeme dovoliť viac, pracovať v reálnom čase a ďalej sú tu ešte iné dôležité funkcie, ktorých je naozaj veľa. Obchod. Tu sa nám stále zobrazujú nezakúpené položky, či prípadne výhodné balíky. Pri prvom štarte aplikácie na novom zariadení je nutné použiť funkciu Restore zakúpených doplnkov, aby proste sme pracovali so všetkým, čo sme si zakúpili. Ako vidíte, Amplitube toho nielen veľa sľubuje, ale aj veľa dokáže a ak bude niekedy troška viacej času, tak si niektoré funkcie ukážeme dôkladnejšie. Dneska si ukážeme, jak v OnSongu využít funkci Flow a následně jak přiřazovat MIDI příkazy k textu. Otevřeme si OnSong v editu a vlastně musíme pojmenovat jednotlivé části skladby, aby jsme s nimi mohli potom následně pracovat ve Flow. Flow je vlastně něco jako řazení jednotlivých částí skladby, neboli jejich následný tok, řazení, jak to jde za sebou. Takže máme tady intro, první sloku, první refrén, druhou sloku, takhle si to pojmenujeme a vlastně to Flow to bere z toho nadpisu a je to vlastně první písmeno a číslo s dvojtečkou, to znamená, může to být i česky, nemusí to být anglicky, jakoby chorus, refrén, ale může to být sloka 1, sloka 2, refrén 1, refrén 2 a takhle to v editu zapíšeme. Tady vidíme, že u této písničky máme dvakrát za sebou refrén a vlastně pomocí toho Flow uděláme to, že nám stačí každou pasáž té skladby zapsat do textu jenom jednou, nemusíme psat 4x refrén, ale můžeme využít Flow. Máme teď intro, sloka, refrén, sloka 2 a vlastně teď do hlavičky pod název skladby a název interpreta zapíšeme Flow. Tak, dvojtečka a teď si napíšeme vlastní řazení skladby, takže chceme intro, I, sloka, takže S1, teď chceme refrén, takže R, sloka 2, S2, jo, S2, a zase refrén, intro, že jo, tam je ta vyhrávka, sloka 2, refrén, intro, takže zase vyhrávka a refrén, no, sloka 3, refrén. Je to Flow rozeznává malý velký písmenka, takže když budete mít napsáno sloka s velkým S, tak musíte napsat S1, když budete mít sloka s malým S, tak napíšete malý. Jo? A vlastně teď už tady vidíme řazení toho Flow. To znamená, že vlastně intro, sloka, refrén, sloka, vyhrávka. Už se mi to skládá podle toho, jak si to Flow tam udělám. Jo, tady můžu umazat refrén, protože už je tam vlastně v tom textu samotným zbytečný. A končím slokou číslo 3, ale to Flow mi určí, že zatím za tou slokou se bude ten refrén opakovat. Jo, to umažeme ještě jeden refrén, tady vyhrávku umažeme, v našem případě se to jmenuje intro, tak a je to. Takže zobrazíme si to a už nám skladba krásně
se řadí, jak potřebujeme. Výhodu to má v tom, že můžeme si vlastně skladbu jednoduše přehazovat z loku nahoru, refrén dolů. Nemusíme žádný složitý kopírování, jenom vlastně v té hlavičce toho flow zapíšeme ty jednotlivé zkratky nebo dlouhý názvy, můžou tam být i napsané celý názvy a skladba se nám takhle bude řadit za sebe krásně a můžeme hrát. A proč to děláme? Děláme to kvůli tomu, že v případě, když budeme mít nějaký MIDI zařízení, který budeme chtít ovládat z OnSongu a budeme chtít třeba na začátek skladby, aby nám to přeplo nějaký program change nebo nějaký kontroler, tak si tam můžeme vložit do hlavičky nebo kamkoliv příkaz a při spuštění, tady v našem případě na 15. kanálu, program 0, OnSong, která řadí příkazy podle starší normy, to znamená, že nemá 1 až 128, ale má 0 až 127. Jo? Tak, tam, kde kliknu, nebo tapnu na tablet, přidržím, otevře se mi okno, kde můžu zadávat nějaký příkaz. Tady jsem zadal teď program change, změnu na 47 na kanále 15. A vlastně, když mě potom skladba jede, tak se mi bude efekt na kytaře, nebo v našem případě já tady mám použitý náhled na modul, že když najedu na danou sekci, tak se mi přes MIDI převodník, který mám k iPadu připojený přes Apple Camera Connection Kit a MIDI převodník USB to MIDI, tak se mi začne přepínat program change. To uvidíme tady v okýnku. Takže já to zapojím, připojím, rozpojím. Teď se nám přepne program 0 na kanále 15, to znamená v našem případě, protože se jedná o Yamaha modul, tak to bude program piano na 15. kanále a když potom takhle se nám to posouvá, jo, teď to bude vidět, přejde to na další sekci, tak se nám na kanále 16, tak jsem mluvil 15, ale nastavil jsem to na 16, tak se nám na 16 potom kanál přepne a ještě je tady kontrola na obrazovce OnSongu. Velkým šedým písmem se zobrazí, já jsem teď posunul, zase program 64, ale zase se to přepne zpátky. Takže vlastně takto můžeme přepínat MIDI na externím zařízení. Tak, to by bolo v krátkosti všetko. Myslím, že sme vám toho ukázali dosť, aj keď mohli sme ešte oveľa viac. A těšíme se příště u dalšího dílu našeho videoblogu a zdraví vás Miloš Láďa, Světomír. a Rybám pokoj. Jo, jdeme, bere.